Už vieme, že každý z nás má jedinečný hlas. V minulom vlogu sme sa dozvedeli, ako vzniká. V dnešnej časti sa dozvieme čosi o jeho výške, sile, farbe a rozsahu. Počet kmitov hlasiviek za sekundu alebo frekvencia vplýva na výšku hlasu. Čím vyšší je počet kmitov, tým vyšší je aj hlas, ktorý z nás vychádza. Ženy majú vo všeobecnosti vyšší hlas, nakoľko ich hlasivky majú schopnosť kmitať raz tak rýchlo ako hlasivky mužov. So silou hlasu sa dá manipulovať, nakoľko priamo závisí na intenzite výdychového prúdu. Dostatočne kapacitný hrudník, využitie rezonančných dutín, správne dýchanie a tiež správne posadenie hlasu vplýva na intenzitu. Silu hlasu vieme zlepšovať a rozširovať tréningom. Čo sa rozsahu týka, rozlišujeme dva druhy. Dynamický, ten vyjadruje rozsah medzi najslabším a najsilnejším tónom. A frekvenčný, ten vyjadruje rozmedzie medzi najnižším a najvyšším tónom. Priemerný rozsah jedinca je 1,5 oktávy. Školení jedinci, ktorí pravidelne trénujú, majú rozsah 2 a viac oktáv. Rozsah teda nie je pevne daný a dá sa zväčšovať rôznymi cvičeniami. Aby boli cvičenia účinné, je potrebné, aby sme ich robili chronologicky. Najprv precvičíme bránicu, tak ako sme to robili v minulej časti. Potom sa púšťame do nasledujúcich cvičení. Brumendo. V tomto cvičení sa zameriavame hlavne na hlavové rezonátory. Pracujeme s hláskou M, avšak bez otvorenia úst. Pomôže nám pozitívna predstava dobrého jedla. Rezonovanie by sme mali cítiť v celej tvárovej maske, teda nad nosom, v oblasti pier a nosa, prípadne aj pod očami. Opakujeme niekoľkokrát, plynulo na jeden výdychový prúd. Egypťan. Zhlboka sa nadýchneme a bez otvorenia úst na hlásku M rozozvučíme všetky dutiny v hlave a hrudi. Pokiaľ cítime vibráciu medzi zubami, na perách alebo v strede čela, robíme cvičenie správne. Hľadáme svoj prirodzený pevný tón hlasu. Ak sme ho našli, pomaly prechádzame do otvoreného vokálu, najlepšie do samohlásky A. Tón postupne zosilňujeme tak, aby sa jeho kvalita nepoškodila. MNNG. Postupujeme veľmi podobne ako pri brumende. Pri tomto cvičení však vokál otvoríme počas výdychového prúdu s nasledovnými hláskami. M, N, N, G. Stále držíme jeden a ten istý tón a hlásky vyslovujeme plynulo v jednom toku. Opakujeme toto cvičenie, až kým si ho nezautomatizujeme. Vrtuľka. Toto cvičenie je najlepšie na prepojenie hlavového a hrudného registra. Opäť zaujmeme pevný postoj, nadýchneme sa a s písmenom R postupne prechádzame z najvyššieho tónu hlavového registra do najnižšieho tónu v hrudnom registri a znova naspäť. Opakujeme, kým neminieme kapacitu plúc. Môžeme si pomôcť prstom a predstavou padajúcej javorovej vrtuľky. Pohyb tela z hora dole nám tiež môže pomôcť lepšie si uvedomiť pohyb tónu medzi registrami. Keď vám niekto vyzná lásku na základe hlasu, jeho výšky, intenzity, viete, či to myslí vážne. Každý z nás pozná človeka, ktorého hlas mu vadí, alebo naopak, ktorého hlas by dokázal počúvať do nekonečna. Preto sa oň treba starať, pestovať a šetriť si ho. V nasledujúcom vlogu sa dozvieme niečo o artikulačných orgánoch. Ďakujem za pozornosť, teším sa na vás na budúce, dovidenia a do cvičenia.